tu robí? Čo sa to tu deje? Kam sa podiel rešpekt tu na tomto svete? Čo sa to tu robí? Čo sa to tu deje? Kam sa podiel rešpekt tu na tomto svete? Čo sa to tu robí? Čo sa to tu deje? Kam sa podiel rešpekt tu na tomto svete? Čo sa to tu robí? Čo sa to tu deje? Kam sa podiel rešpekt tu na tomto svete? O rešpekte a vážení samých seba a tých druhých ľudia stále tvrdia, že ružovo to vidia. Pritom všetci vedia, že na očiach si sedia. Bez starosti tvrdia. Šťastiu nám už nič nechýba. Stop, je to ozaj tak? Slobodne si lietam ako dáky vzácný vták. Nie, veď buďme predsa úprimní a nie takto naivní. Doprajme si pohľad priateľský a pravdivý o tom, že nie sme dokonalí. To, že máme svoje chyby, to, že sme sa niekedy prekecli. Pokúsme sa brať aj chyby naši blízky, ktorí stoja okolo nás, ukazujú život plný krás. Často sa nám stáva, že takto z našich blízkych štvera sa nám na nervy a skáče po nich. Hra a rie z opery, ľudia, čo sa to tu robí? Čo sa to tu deje? Čo sa to tu robí? Čo sa to tu deje? Kam sa podiel rešpekt tu na tomto svete? Čo sa to tu robí? Čo sa to tu deje? Kam sa podiel rešpekt tu na tomto svete? Je to všetko tak? Ľudia vôbec nechcú tolerovať názory od druhých ľudí na veci? O ktorých si práve myslia, že sú to len keci. Všetci majú právo na svoj názor. Nahor pôjdu len tí ľudia, ktorí chcú a dôverovať dokážu. Takto je to bohužiaľ všade, však to poznáš. V kultúre, v politike, v medziľudských vzťahoch. Len sa potápaš, stráca sa v davoch. Si ako divoch, si doma a predsa sem nepatríš. Vidíš, cítiš veľmi silný pocit beznádeje. Čo sa robí, čo sa tu deje? Až tak hlboko môže človek kresnúť. Pritom stačí jedno, vedie vidno, kam tie cesty vedú. Ľudia budú lepší, keď sa tolerovať budú a nie prstom ukazovať, ako ten či onen je lepší a druhý toho hoden. Čo sa to tu robí? Čo sa to tu deje? Kam sa podiel rešpekt tu na tomto svete? Čo sa to tu robí? Čo sa to tu deje? Kam sa podiel rešpekt tu na tomto svete? Čo sa deje? Kam sa podiel rešpekt na tomto svete? Ľudia naháňajú jeden druhého so zbraňou v ruke a prehnane zabúdajú, že o čo tu ide. Sme tu jeden pre druhého, rešpektovať sa máme, lenže máme v očiach nenávisť, túžbu po peniazoch a moci, ktoré rozbijajú rešpekt, rozpútajú strašné vojny. A výsledkom je, že zomierajú bratia a sestry, ktorí vôbec za nič nemôžu, sú obeťami hrôzy. Čo sa deje, prečo mnohých fascinuje byť mocnejší, nie sú slabší, nie sme na divokom západe. Na tomto príklade bereme moc do vlastných rúk a svet sa opäť ocitá v ohnisku strašných múk. Preto nechcíme byť ľudia, ktorí bezprávne vysúdili, odsúdili, trestali a na rešpekt zabúdali. Veď nezáleží na otázke, aký si človek. Je to jedno, lebo si preta človek. A to je na do všetko. Čo sa to tu robí? Čo sa to tu deje? Kam sa podiel rešpekt tu na tomto svete? Čo sa to tu robí? Čo sa to tu deje? Kam sa podiel rešpekt tu na tomto svete? Čo sa to tu robí? Čo sa to tu deje? Kam sa podiel rešpekt tu na tomto svete? Čo sa to tu robí?